Čauteľi, u dnešného videa dneska tu máme túto hru. Strašne veľa som nenatáčal, než týždeň, lebo sa mi stala jedna vec a už sa mi nechcelo nejako natáčať, ale nebojte sa, vyjde možno, že aj video, mám možno na to aj miniatúru, vyjde také video, že mám decko, predbieham. Je škoda, že tu v tejto hre nevidím svoje hápka a som úplne že mŕtvý. Neviem prečo, ale však dobre. Prečo som v tejto časti? Môžete mi niekto povedať. A dneska budeme sa snažiť tieto tlapičky získať. Tieto tlapičky. Môžete vidieť, Dobre, musel som dať strik, ale neviem ozaj prečo som zranený. A prečo nemám energiu? A to je jedine. No, tak už sme zomreli. Super. Tam si aj zvuky. Respawn. Dneska sa budeme teda snažiť toto získať. Ale ozaj, kúknite sa na Alex Guj YouTube kanál, lebo tam sme teraz natáčali. Prepáčte, že neviem vysloviť to. Viem to, ale nie je to ťažké, ale ja to nechcem. Proste na Alexov kanál. Kúknite sa. Prečo som... Už som tomu pochopil. S týmto sa žere. S týmto sa kope. S týmto sa útočí. Tak to bude ľahké táto hra. Ale nebude to moc ľahké, lebo tuto môžete vidieť všelijaké veci, čo musím robiť. No super, zaranil som sa, môžem na to zomrieť. A keď budem mať niečo na nule z tohoto, tak môžem zomrieť. Na energiu nemôžem. Aspoň toto tak bolo písané, keď som si túto prečítal aj na Gemini. Môžeme aj tuto skákať. S týmto môžeme ísť dozadu. To je dobré. Ale keď takto natáčam, strašne ma bolí hlava. Zajtra vyjde aj videjko z Sloník 69 mámou. Už sa volá Sloník s Kongovou mámou. A nebojte sa, už bude rozprávať. Musel som za ňu rozprávať aj hrať, ale už nebojte sa. Ale bude mať troška inší skin. Ako sa mi táto hra seká. Nečudujem sa, keď je to tak realistické. Naozaj, musel som sa nejako ozvať, lebo niektorí si mysleli, že už nenatáčam na YouTube a normálne ste mi zrušili odber. Hneď ho tam dajte. Ja som iba mal trochu pauzičku. Aj tak tie videá nekúkáte a nedávate na nich lajky, že môžete... Neviem prečo si to iba niekedy kúknete, alebo ja neviem, nekúknete veľakrát a nedáte ani like, ani koment. Ja by som čakal, že by ste mohli dať koment. Ale nebojte sa, v tejto hre nebudeme iba tie tlapičky. Budeme si musieť dávať pozor na dravcov. A keď ich kopneme, za to dostaneme tie tlapičky, by som povedal. Teraz si musíme oddychnúť. Jak ma bolí rameno. Ale nie je to realistické. A keby ste chceli si zahrať túto hru... Som mal 158 a zrazu mám 159.
Takže niečo sme spravili a za to sme dostali tú tlapičku. A za tie tlapičky môžeme si kúpovať všelijaké skiny na tohoto konia, alebo čo to je. Takže je to výhodné podľa mňa. Sakra, som späť, mi to stále padalo. A aby ste vedeli, že už vo videu nebudem nadávať, lebo niektorým sa to nepáči. Že zmením troška content. Budem family friendly. Tak poviem iba sakra, šmejde. Také to poviem, ale nejak som hovorieval. No, že tie videá aj vymažem. Keď je to môj content, ale mne to trochu vadí. Napíšte do komentárov, že či vás táto hra baví, keď ju natáčam. Kľudne si aj ju kúknite. Na konci vám aspoň dáme tých 160 tých tlapičiek, dobre? A potom máme 160 tých tlapičiek, dobre, môžem vám konečne to ukázať. Ajaj. Takže toto je tá hra. Tuto máme dobrú ukážku, že môžeme tu loviť takto s pakoňmi. Ja som vždy sa získať toho, jak sa volá, mamuta. Ja som mamut. S tým mamutom môžeš takto. To si môžeš, to je za Robuxy. Možno, že by som to niekedy kúpil. Ale oni natáčajú aj na YouTube, aj na Discorde sú a na nejakom X. Dobre, tak toto videjko by mohlo byť u konca, že tak teda čus.